Po troch pôvodných dieloch zo série Age of Empires a jednej milej odbočky plnej mýtických postáv sa nám dostala do rúk plná verzia najnovšieho dielu pečená v novom hernom štúdiu Robot Entertainment. Že je nové štúdio založené z pôvodného Ensemble Studios je na hre vidieť, a to poriadne. Už na úvod môžeme povedať, že nové pokračovanie je staré, dobré Age of Empires, ako ho poznáme. Tí pozornejší si uvedomia, že je hra online, ono názov hry tentokrát vraví celkom dosť. Ďalšiu poznámku si môžete zapísať tiež, hra je free to play, to znamená v skratke, že je zadarmo. Ďalší chyták na chudáka hráča alebo Microsoftia dobročinnosť? Obávame sa, že to druhé. Ale pre nových hráčov to tak zle nie je. Pár hodín pobudnete vo svete Age of Empires Online, usadíte sa na niektorom z rôznych serverov, pričom pre československý svet je to najčastejšie Alexandria. Už zo začiatku však môžete naraziť na nepríjemné poznatky. Dokonca za tutoriálové misie vyhrávate predmety, ktoré môžete použiť až po prejdení na prémium účet. Máte množstvo obmedzení a čím dlhšie hrajete, tým viac je to cítiť. Nuž čo, aspoň že prémium národy nestoja majlan. Samotná hra spočíva v princípe, že dostanete do rúk svoje začiatočné domovské mestečko, ktoré je vašim avatarom, skrášľujete ho, budujete nové ekonomické budovy a vždy po nejakej misii, skirmiši či PvP sa sem radi vraciate. Jednak vylepšovať možnosti v paláci, nakupovať predmety či nové bonusové jednotky. Vaše domovské mesto je vašou alfou i omegou a pre hráčov pôvodnej série aj najväčším sklamaním. Jednoduchšie a zábavnejšie by bola pôvodná podoba ľubovoľného výberu národa, možnosť používať hneď všetky vylepšenia a hrať podľa svojich schopností a tréningu. Takto sa musíte počas prvých odohraných hodinách uspokojiť so stále podobnými jednotkami a po krátkom čase sa tak môže dostaviť pán menom Stereotyp. A ten stereotyp neprerušia ani stále nové možnosti. Hra začína byť neskôr jednoducho nuda. Že to zachráni PvP, alebo nejaká kooperatívna hra? No určite, že to zachráni, ale musíte vydržať práve ten dôležitý štart. A to je troška smutné. Hra samotná je však veľmi zábavná. Budujete klasicky postupne základňu, centrum mesta, domčeky, farmy, kasárne a tak ďalej, však to už poznáte. Vrátil sa starý dobrý systém ťaženia surovín. Dedinčan musí absolvovať cestu z lokality získavania dreva, jedla, zlata, či taktiež navráteného kameňa. Vlastne si predstavte Age of Empires 2. Grafické spracovanie, ktoré je síce lákavé, no polovinu hráčov pôvodnej série odradí a pár moderných princípov. Tie v skratke fungujú v tom domovskom meste a do samotnej hry príliš neútočia. Na jednotlivých mapách môžete zbierať poklady, ktoré zväčša využijete v domovskom meste, obsadzovanie neutrálnych území, ako v trojke nečakajte. Age of Empires Online namiesto očakávanej evolúcie sa dopustilo jedného veľkého hriechu. Vrátilo sa ku koreňom a prinieslo vírus menom MMO. Pre mnohých škoda, no pre druhých jasane. My v redakcii CzechGamer stojíme však na druhej strane, na strane klasiky. S podobným využitím značky Age of Empires Online sme však počítať museli. Je to v móde. Hra si od nás zaslúži skvelých 75%, hlavne tým, že je tak nejak zadarmo, je zábavná, prináša starú dobrú hrateľnosť a mnoho hodín zábavy. Neduhy sa týkajú v tlačení hráča, aby si hru kúpil a hlavne v stereotype vychádzajúcom z povahy online zložky. Každopádne každému RTS pozitívnemu túto stratégiu odporúčame. Aspoň to vyskúšať, no tak...